Naučím ťa milovať. Alejandro, prepáč, ale nemôžem ti dať žiadne vysvetlenie. Ja o tých účtoch nič neviem. Neviem, v akých bankách sú, nepoznám hesla, nič. Podľa toho, čo viem, tieto záležitosti predsa spravuje Pedro Rivera. Prečo sa nespýtaš jeho? To musí byť nejaký omyl. Ocko, ale ako mohol niekto vybrať z účtu všetky peniaze bez toho, aby to predtým s tebou konzultoval? Veď ty si majiteľom účtu. Tieto účty sú vedené bez podpisu. Stačí len heslo a počítač. No tak počkajte. Vedel niekto iný to heslo? Felix, ja a Pedro Rivera. Nikto iný. Alejandro, presne preto nalieham a opakujem, zavolaj Pedrovi Riverovi a spýtaj sa ho. Áno, Ocko. Deborah má fakt pravdu. Nemôžeš zostať so založenými rukami, keď vieš, že veľká časť nášho dedičstva sa kam si stratila. Ale ako je možné, že si... Vybavím v kancelárii. Nepozdáva sa mi to, Alejandro. Radšej pôjdem zajtra s tebou. Nie, ďakujem, Deborah. Teraz nás nechajú v samote. Musíme si pohovoriť. Áno, jasné. Ako len chceš. S dovolením. Deborah. Áno? Prosím ťa, zatvor dvere. Jasné. Kým žila Isabel, nehádali sme sa, aspoň nie takýmto spôsobom. A teraz je náš vzťah zraňujúci. Takmer žiadny. Vinníkom tohto všetkého si ty, otec. Pablo, prosím ťa, uvažujme. Rozprávajme sa úplne otvorene. Pablo, náš Otko má pravdu. Nemôžete byť na seba nahnevaní celý život. Musíme sa snažiť spolu vychádzať a predovšetkým... A to má byť čo? Že ja musím súhlasiť so všetkým, čo robí? Vrátane toho, že mi prebral Dianu? Nemám nič s Dianou. A nikdy s Dianou ani nič mať nebudem. No, otec, ty si majster v sľubovaní. Samé sľuby, reči a nikdy nič nesplníš. Sám som ťa videl, keď si išiel za ňou. Videl som ho, Helena. Tak už dosť, Pablo. Už dosť. Ako môžeš myslieť na Dianu, keď riešime taký vážny problém, ako je zmiznutie našich peňazí? Ocko, a aká to bola suma? 4 milióny dolárov. Kapitál firmy. Myslela som si, že vzťah s Alejandrom je za nami, že je to minulosť. Ako pekná spomienka. Ale nie, je to tu. Znova žije, opätovne si ma našla. Ale to znamená, že vaša láska je skutočná. Taká skutočná, že sa nedá ignorovať. Ja neviem, Flor. Neviem. Viem iba, že naposledy, čo sme boli spolu, bolo to výnimočné. Bolo to také pekné. Ako by to bola tá najkrajšia rozlúčka. Pozri, Didi. Odpusť mi, čo ti teraz poviem, ale mne sa zdá, že v hĺbke tvojho srdca sa ti páči táto zábavka na neskutočnú lásku. A ide ti len o to, aby Alejandro za tebou prišiel znova. Flor, prečo si to myslíš? Prečo mi to hovoríš? Pretože je to zjavné, Didi. Ak chceš skutočne zabudnúť na Alejandra Mendesa, prečo si teda otváraš ordináciu v tom istom regióne, v ktorom má pacientu? Naozaj ma prekvapuje a zaráža, čo mi hovoríš, pretože práve ty poznáš moje dôvody najlepšie. Čo myslíš, prečo som zostala v Soplaviente? Len kvôli Pablovi, kvôli tomu, že som mu chcela pomôcť. To môže byť jeden z dôvodov. A ďalší môže byť, že v podstate si nadšená tou hrou, keď vieš, že aj otec, aj syn sú do teba zaľúbení. Porozmýšľaj. Prosím ťa, ver mi. Nechcel som ti ublížiť. Som predsa tvoj otec. Otec, ktorý si začína so ženou, do ktorej som zaľúbený? Vôbec som o tom nevedel. Pablo, vôbec. My dvaja sme sa nikdy o tej téme nerozprávali. Nikdy sme pred sebou neodkryli svoje city. Ale ako chceš, aby som odkryl svoje city, keď ty stojíš na piedestáli? Nedosiahnuteľný Alejandro Mendez! Nerozprávaj sa tak so mnou! Prečo sa s tebou takto rozprávať? Prosím vás! Prečo ste takí krutí? Ste moja jediná rodina, máte predsa rovnakú krv. Aký ste len sebecký.